Všetky fázy v živote majú svoje plusy a minusy. Fakt je ten, že trh sa zmenil natoľko, že ak chceš žiť nadpriemerný život, musíš byť nadpriemerný. Kto z vás by sa chcel mať aspoň o trochu lepšie, ako sa má teraz? Poprosím ruku hore. Aspoň o trochu lepšie, ako sa má teraz? Ďakujem. Kto z vás by chcel mať aspoň o trochu viac peňazí, ako má teraz? Ďakujem za úprimnosť. No a práve teda odpovedám na vašu otázku, ako na to. Ak chcete sa mať o trochu lepšie, ako je priemer, ak chcete mať viac peňazí, ako je priemer, musíte byť iný, ako je priemer. To znamená konštantne sa učiť a rásť. V tej časti budeme hovoriť o tom, čo mám na mysli pod pojmom sebarozvoj alebo budovanie svojej osobnosti a hlavne budovanie svojej hodnoty. V závere otvoríme trochu kontroverznú tému a síce, čo v skutočnosti v živote rozhoduje, či sú to vrodené vlohy, ktoré človek má, či je to ten povestný talent, ktorý musíš mať, aby si bol naozaj v niečom výnimočný, alebo či úspech človeka je postavený na iných princípoch. Potom to celé zhrniem cez tieto body a otvorím diskusiu. Poďme sa pozrieť na to, čo ma charakterizuje. Teda otváram ten prvý bod z vašej strany, kto vlastne som. Ema a Saša sú moje dve dcery a zmenili mi život. Preto ich dávam ako prvý slajd pri charakteristike, kto vlastne som. Som z časti vyliečený workoholik. Tým aj odpovedám na otázku, ako byť extrémne úspešný. Odpoveď je, musíš extrémne tvrdo na sebe pracovať a extrémne tvrdo pracovať. Táto časť sa ľuďom najmenej páči. Veľa ľudí si predstavuje, že zbohatnú alebo sa budú mať dobre tým, že to pôjde nejako samo. Nepôjde. Prvých 10 rokov svojho podnikania som robil 12 hodín denne. Prvé 3 roky svojho podnikania som z 50 víkendov bol v práci. A plus celý týždeň 12 hodín. Takže ak hľadáš odpoveď na otázku, čo robia iné úspešní ľudia ako priemerní, je to to, že sa viac snažia. Viac sa venujú činnosti, v ktorej chcú dosiahnuť úspech. Ak ste tu niektorí z vás športovci, sú tu nejakí, poprosím ruku hore, ľudia, ktorí robili nejaký druh športu? Pár vás tu je. Predpokladám, že ste z rôznych úrovní alebo z líg športu. Ja som hrával v Bratislavskom Slovane kedysi, vyhrali sme majstra Československa ako starší žiaci a vždy som bol presvedčený o tom, že ak chcete byť v nejakej činnosti, ľudskej činnosti lepší, musíte viac a tvrdšie pracovať na sebe ako ostatní. A tým sa dostávate nad priemer. Čiže mňa zastavilo až to, keď sa mi narodilo prvé dieťa, ale poďme pekne po poriadku, ako sú tie čísla tu uvedené, sú to dôležité dátumy môjho života. Som rok vyrobiť 1972 a druhý dátum narodenia bol rok 1989. Niektorí z vás si možno pamätáte viacej, ale v princípe ste ten ročník, ktorý nezažil to, čo som zažil ja. Okrem toho žijete na východe, ja žijem v Bratislave. Pamätám si v svojom detstve, že sme chodili k Dunaju a pozerali sme sa cez plot do Rakúska. Za tým osnatým drôtom bol vojak, ktorý mal samopal a mal so sebou psa. Ten človek bol schopný vás zastreliť, ak by ste sa rozhodli odísť do Rakúska. Dnes, ak máte peniaze a čas, sadnete do lietadla, alebo do auta, alebo na vlak a idete do Rakúska. Keďže bývam v Bratislave, tak vo Viedni som dnes za 45 minút, čo je nemysliteľné spred 25 rokov. Preto tvrdím, že rok 1989 bol vlastne novým dátumom narodenia všetkých ľudí, ktorí chcú prevziať zodpovednosť za svoj život. Sloboda znamená zodpovednosť. Časť ľudí si stále myslí, že bolo lepšie za socializmu, aj ekonomicky. Nebolo. Ak porovnáte hodnotu, čo dnes môžu ľudia mať z pohľadu materiálneho vlastníctva, máme sa historicky najlepšie za posledných 40 rokov tejto krajiny. Nehovorím o tom, ako funguje politika, nehovorím o všetkých problémoch, ktoré sú tu, ale o tom, že máš možnosť sa slobodne rozhodnúť, čo generácia našich rodičov, ľudí v mojom veku, nemala. Preto musím označiť rok 89 v svojej kariére a v možnostiach ako prelomový, lebo mi umožnil podnikať. Vo vašom veku som sa snažil začať podnikať. Určite aj mnohí z vás nad tým už uvažovali, pretože iba v podnikaní môžeš dosiahnuť naozaj finančnú slobodu. Každý zamestnanec je limitovaný množstvom peňazí, ktoré vyčlení organizácia, pre ktorú pracuje, na jeho konkrétny post. Jedine v podnikaní máš možnosť si ty stanoviť svoju hodnotu.
A menej ako 3% ľudí majú to šťastie, že robia vo firmách ako zamestnanci, kde sú súčasť top managementu, spoluvlastnia akcie a stávajú sa finančne nezávislými cez zamestnanie. Na Slovensku neexistuje tradícia podnikania a aj preto stále tu vidíme malú podporu podnikania, malú propagáciu podnikania a skôr podnikateľ rovná sa podvodník. Samozrejme, veľa ľudí si za to môže samých tým, ako pristupujú k týmto možnostiam. 89. dal úplne nové možnosti, ktoré sa otvárali pre mňa v roku 1996, keď zakladám v svojej detskej izbe svoju prvú firmu za požičané peniaze od mojej mamy. Od 15 rokov sme žili s bratom iba s mamou, mala jediné aktívum, čo bola chata po našom otcovi. A túto založila, vďaka tomu som získal požičku 300 000 slovenských korún v danom čase a založil som akciovú spoločnosť v svojej detskej izbe. Jediné, čo som mal, bola veľká vízia, čo by som v živote chcel a jak by to mohlo fungovať a peniaze som si požičal od mamy. Študenti mi dávajú otázku, kde sa dajú zohnať peniaze. Moja odpoveď, dámy a páni, peniaze dnes už nie sú problém. Dnes je problém idea, nie peniaze. Peniaze je prebytok v ekonomike, sú tu rôzne investičné firmy, skupiny, banky, ktoré sú hladné po umiestnení peňazí a to, čo chýba tejto republike, sú veľmi dobré myšlienky, inovatívne myšlienky a šikovní ľudia. Vy ste nádej, lebo ste mladí, ešte nezdemotivovaní, úplne asi, neviem, ako kto. A vy by ste mohli byť tí, ktorí by mohli zmeniť pomery v tejto krajine. Je to jedna z motivácií, prečo tieto prezentácie robím. Chcem inšpirovať mladých ľudí, aby zobrali život do svojich rúk a aby niečo spravili prevratné. Myslím si totiž, že Slováci sú veľmi šikovní, ale inak to myslím ako SNS. V roku 2000 otváram svoju prvú zahraničnú firmu v Českej republike, ale stále to vnímam ako povinnosť. Česko-Slovensko bola jedna krajina a teda podnikanie v Čechách nevnímam až ako taký prevratný úspech, skôr ako povinnosť. Oveľa dôležitejší milník, ale sa mi stáva to, že sa rodí moja prvá dcéra, respektíve poviem vám, ako to naozaj bolo. Jedného dňa som prišiel domov a moja priateľka mi oznámila radostnú správu. Som v tom. A samozrejme, ako slušne vychovaný mladý človek som povedal, to je super. Nie, teraz bez srandy, chodili sme spolu už dlho, takže bola to prekvapivá správa, ale radosná a ovplyvnila môj život, lebo dovtedy som bol workoholik ako z čítanky. 12 hodín denne, stratil som priateľov, zdravie, ale v biznise som mal úspech. Až rok 2000 bol ten milník, kedy narodením prvého dieťaťa som zistil, že existujú aj iné veci ako je len biznis a začal som si budovať rodinu. V roku 2004 nastáva takisto veľmi dôležitý okamih, rodí sa mi druhá dcera Alexandra a takisto sa pripravuje na Slovensku dôchodková reforma. Obidva tieto milníky spôsobili veľmi pozitívne efekty v mojom živote a vďaka Saši sa rozrastla naša rodina, aj ako keby poviem doplnila a splnil sa mi ďalší sen, mám 2 krásne dcery a v roku 2004 sme sa zapojili do dôchodkovej reformy. V roku 2006 sa ukončila zdravotná a dôchodková reforma, v ktorých sme boli najúspešnejšia firma v tejto krajine. Moje firmy presiahli obrad 1 miliardu slovenských korún a umožnili mi expandovať na ukrajinský trh, čo je 47 miliónový trh, kde sme založili firmu, kde dnešnému dňu po 4 rokoch sme najúspešnejšia firma v svojom segmente, máme 28 pobočiek a sme lídrom trhu. V roku 2008 sme vyhlásení za najlepšiu firmu v Rumunsku, a teda z toho aj doplňam to, čo bolo o mne povedané. Dnes spoluriadím a spoluvlastním 11 firiem v 4 krajinách Európy a všetky naše biznisy boli rozvíjane úplne z nuly, s holým zadkom. No a aj vďaka tomu mám možnosť dnes inšpirovať druhých ľudí na ceste za úspechom, za čo som vďačný. Dnes je rok 2011 a asi ráno niektorí z vás, keď ste vstávali, ste rozmýšľali, aký je dnes program, je tu nejaká prednáška, super, aspoň nebudem musieť byť v škole. Niekto povedal, paráda, nejak to odstrpím. Ďalší povedal, ja tam radšej nepôjdem, ale zapíšte ma, ak sa bude zapisovať. V každom prípade, každý z nás sa rozhodol tak, ako to cítil. A o tom je celý život. Celý život, tak jak doteraz, sa budeš rozhodovať. A tvoje rozhodovania budú správne alebo nesprávne. Veľa ľudí pátra
v sebe po odpovedi na otázku, akým spôsobom mám vedieť, čo je vlastne správne. Ako sa rozhodujú úspešní ľudia? Prečo niekto má väčší úspech, niekto má menší úspech? Prečo sa niekomu darí viac, druhému menej? Prečo má niekto viac peňazí, druhý menej? Kľúčovou sa javí odpoveď na túto otázku. Ak všade si dosadí, že je to vďaka náhode, šťastiu, konexiám, tak predurčuješ svoj ďalší vývoj a svoje myšlienkové vzorce. To, čo mu v živote uveríš, tak sa budeš jednoducho správať k veciam, ktoré v živote budeš zažívať a vďaka tomu buď budeš, alebo nebudeš podľa tvojej optiky úspešný. Výborné je, že toto je sloboda. V každom okamihu svojho života budeš mať možnosť slobodne sa rozhodovať, ako zareaguješ na čokoľvek, čo sa ti stane. Ty si budeš vyberať tvoju cestu, takže ten, na koho by si sa mal hnevať, alebo naopak, ktorého by si mal mať rád za jeho rozhodnutia, je ten, ktorého vidíš ráno v zrkadle. Rok 2011 je pre mňa charakteristický tým, že v rámci tohto projektu Best Guest som prijal tú možnosť navštevovať stredné a vysoké školy a odovzdávať to, čo som sa naučil, pretože som za to vďačný. Nech sa páči, prevediem vás zisteniami. Najčastejšiu otázku, ktorú dostávam u študentov, u mladých ľudí je, čo je vlastne istota. Po tom, čo sme zažili aj v roku 2008, po celosvetovej kríze, po tom, čo čítate denne v novinách, kde sú väčšinou len negatívne informácie, človek si dáva otázku, akú mám istotu vlastne v živote. Čo ma čaká v budúcnosti? Pociťoval niekto z vás niekedy také zmiešané pocity alebo strach smerom do budúcnosti? Čo vlastne ma čaká? Je tu taký niekto z vás? Väčšina z nás si dáva tú otázku, ako sa môžem pripraviť na svoju budúcnosť a vlastne vo vašom veku nastáva aj to rozmýšľanie, čo po vysokej škole, budem podnikať, akú prácu si zoženiem, mám sa presťahovať do väčšieho mesta, mám tu zostať, ideš cez rozhodovanie za rozhodovaním. Môj názor je ten, a moja 15-ročná životná skúsenosť, že jediná istota v tvojom živote je tvoja hlava. Jediná istota je hodnota tvojej hlavy na trhu práce. Nie je istota pracovať v Tatra banke, nie je istota pracovať v Enrone, Lehman Brothers, v AIG, nie je istota pracovať vo veľkých korporáciách, pretože svet nám ukázal, že aj veľká korporácia zo dňa na deň môže byť zlikvidovaná. Zaujímavý prieskum bol robený medzi študentami, neviem, či aj tu, a z neho vyplynulo, že študenti definovali istotu ako prácu v štátnej správe. To je hodne smutný údaj, ale ak je to tak, tak bohužiaľ je to fakt a musíme s ním pracovať ďalej. Ale celkom to nesedí. Keď konečne politici dostanú rozum a nechajú skrachovať nejakú krajinu, prestane platiť aj to, že štát je istotou. Podľa môjho názoru, ale prosím, berte to ako subjektívny názor človeka, z jeho empirie, z jeho skúsenosti, je ten, že jediná istota sú znalosti, ktoré mám. Znalosti, ktoré som získal, aby som sa mohol o seba postarať v živote sám. A ak nebude dobre v tejto krajine a máš znalosti, chod do inej krajiny. Na to ale potrebuješ jazyk. Čiže môj prvý tip číslo 1 pre vás je, alebo počkajte, predtým sa radšej opýtam. Kto z vás vie po anglicky? Poprosím ruku hore. Kto z vás vie dobre po anglicky? Kto z vás vie výborne po anglicky? Ďakujem pekne za úprimnosť. Jednu z chýb, ktorú som v živote urobil, bolo učenie sa jazykov. Neučil som sa na vysokej škole a bol by som sa spätne za to vyfackal. Kým ste mladí a máte tu možnosť, učte sa angličtinu. Viem, že vám to hovoria asi dospelí okolo vás a vy ako mladí ľudia, tak ako ja vo vašom veku si hovorím, ale dajte pokoj nejako, do you speak English, ja natürlich danke. Takže berieš to tak, že však na čo to ja budem potrebovať, alebo veď nejako sa dohovorím. Ľudia, keby len jednu jedinú vec ste si z dnešnej prezentácie zobrali, prosím, k srdcu, naučte sa poriadne angličtinu. Angličtina nie je cudzí jazyk. Angličtina je jak matematika. Vieš, koľko je 1 plus 1? Vieš. Takisto by si mal vedieť anglicky. Perfektne anglicky. Pretože v budúcnosti angličtina bude súčasť akéhokoľvek dobrého fleku. Ja si povieš, dobre, milý pánko v okuliároch, ale ja budem podnikateľ. Dobre, na Slovensku budeš podnikateľ? Na 5 miliónovom trhu?
Tak si potom nepochopil. Lebo každý podnikateľ, ktorý robí na väčšom trhu, má 1 nulu, 2 nuly alebo 3 nuly na konci svojho príjmu, nie preto, že bol šikovnejší, ale iba preto, že je na väčšom trhu. Slovensko je malý trh. Ak vymyslíš niečo super, ale nebudeš vedieť anglicky, nedokážeš to predať vonku, budeš si musieť najímať ľudí, budú ti prekladať zmluvy, ale naozaj podpisuješ to, čo máš podpísať. Angličtina a moja neschopnosť sa naučiť angličtinu bola negatívom v mojej kariére. Preto vám to toľko zdôrazňujem, dávam ako tip. Mnohí z vás vo vašom veku viete lepšie anglicky, ako som vedel ja. Musel som to dobehnúť, keď som mal 37 rokov, alebo 35, ja neviem, 35. V roku 2007 som žil 3 mesiace v Spojených štátoch, v Los Angeles, aj s celou mojou rodinou a chodil som 8 týždňov do školy, kde moji spolužiaci boli vo vašom veku, bol som tam najstarší, jediný Slovák, všetko boli Japonci, Tajvanci, jedna Francúzska, jeden Turek a jeden Arab. To bola partička. No ale pointa bola, že som sa dodatočne naučil angličtinu, následne sme otvorili firmu v Rumunsku a musel som prednášať v angličtine. Tip číslo 1, veľmi dôležitý, zamakaj na svojom jazyku, aj preto, že tvoj mozog je dnes schopný sa lepšie učiť jazyk, ako to bude za 10 rokov. Pracuj na tom. Tvoja istota z toho bude znalosť. Sebaistota sa dá dosiahnuť tým, že odstrániš svoj negatívny strach. Strach je v živote pozitívny. Ak máš 5 rokov a chodíš na kraji bazéna, v ktorom sú 2 metre vody pod tebou, tvoji rodičia majú strach. Je to tak? Majú strach, že ako 5-ročné dieťa spadneš dole a utopíš sa. A aj by si sa utopil. Keď máš ale 15 rokov a vieš plávať, ty sám sa prechádzaš na kraji bazéna a tvoji rodičia neriešia, že spadneš do vody. Máš znalosť plávať. Strach je odstránený znalosťami. Ak máš z čohokoľvek strach, rob to. Ak máš strach zo šoferovania, šoferuj. Ak máš strach z podnikania, podnikaj. Ak máš strach z vedenia ľudí, veď ľudí. Ak máš strach z retoriky, prednášaj. Ak máš strach chodiť do pivnice, chod do pivnice. Náš mozog musí dostať tzv. Mind way, vyjazdené kolaje akékoľvek zručnosti. Celý život sa učíš. Od 0 do 6 rokov sa naučíš najviac nových znalostí, ako sa naučíš za celý život. Ale stále si ako sponge, ako špongia, stále nasávaš nové a nové a nové a pre tvoj mozog je to dôležité. Tvoj mozog je sval. Keď ho necháš na pokoji, nie je to pre ňoho dobre. Tvoja sebaistota má vyplývať z tvojich znalostí a znalosti znamenajú známosti. Často dostávam otázku, dobre, pán Krištofovič, ale pomohli vám určite aj druhí ľudia. Áno, sám nedosiahneš nič. Ale otázka je, prečo v mojom telefónnom zozname sú 5 z top 20 najbohatších ľudí tejto krajiny. Preto, že uznávajú aj moju hodnotu a preto mi to telefónne číslo dali. Ale nepoznám ich odvtedy, ako som zbohatol, poznám ich už viac ako 15 rokov, keď ešte oni neboli bohatí, ani ja som nebol bohatý. Znalosti znamenajú známosti. Keď sa naučíš niečo, čo nevie veľa ľudí, trh ti to zaplatí. Keď budeš vedieť to, čo vedia všetci, trh ti zaplatí málo. Prečo za kopanie jamy je malá mzda? Lebo to dokážete aj vy, aj ja. Dám ti krompač do ruky, tak sa nejak vytrápíš a vykopeš to. Nie je to žiadna nukleárna veda. Ale rozbehnúť firmu už je schopnosť, ktorá sa dá naučiť, ktorú nemá každý. Viesť ľudí je schopnosť, ktorú nemá každý. Dokázať presvedčiť druhých ľudí je schopnosť, ktorú nemá každý. Dáva vám to zmysel, ľudia? Znalosti znamenajú známosti. Samozrejme, v tejto republike, kde je korupcia brutálna, kde na každom kroku sú zvýhodňovaní rodinní príslušníci, blá, blá, vy to čítate v novinách, jak mladí ľudia. Mne je to strašne ľúto, lebo vás to demotivuje a devalvuje to princípy, ktoré fungujú. Je to škoda, ale opäť je to na tvojom rozhodnutí. Ak si vybereš cestu, že budeš jedného dňa politik, niečo vykešuješ a budeš bohatý, je to tvoja cesta. Morálku si určuješ sám. 20 rokov sa tu kradne a nikto nebol potrestaný. Pre mladých ľudí to je aký signál? Stanovujú sa mantinely, ktoré ovplyvňujú tvoje videnie sveta, moje videnie sveta, naše videnie sveta. Ja verím na cestu
seriózneho zbohatnutia. Verím na to, že sa dá vlastným umom a vlastnou činnosťou vytvoriť niečo, čo ti trh zaplatí a budeš sa mať lepšie, ako je priemer. To je moja myšlienková paradigma. Ty si vyber svoju, ja len upozorňujem na to, že to, čo mu uveríš, ťa bude sprevádzať celý život a bude vytvárať tvoju sebaistotu. Ak si vyberieš ktorúkoľvek cestu, máš šancu byť v tom lepší ako ostatní, ak dáš tomu viacej. Na tejto ceste za úspechom budeš konfrontovaný s riešením problémov. Biznis alebo práca na dôležitom poste je len neustále riešenie problémov. Za čo berie manažer väčšie peniaze ako pracovník? Pretože rieši iné typy problémov. Čím väčšiu zodpovednosť v živote vieš zobrať, tým viac peňazí budeš zarábať. Organizácie potrebujú ľudí, ktorí sú ochotní a schopní brať na seba zodpovednosť. Tomáš Baťa už v 30. rokoch definoval, v tejto krajine chýbajú schopní ľudia, ktorí sú ochotní prevziať zodpovednosť. Robotníkov tých je tu dosť, ale ľudí, ktorí chcú viesť druhých a chcú prebrať zodpovednosť, tých je málo. Viac peňazí v zamestnaní rovná sa väčšia zodpovednosť. Čím vyššie sa v hierarchii firmy dostaneš, tým väčšiu zodpovednosť musíš prebrať a práve preto budeš brať viacej peňazí. Ak si podnikateľ, čím viac ľudí zamestnávaš, tým máš väčšiu zodpovednosť, tým by si mal mať viac peňazí. Čím väčší biznis robíš, tým máš väčšiu zodpovednosť, tým by si mal mať viacej peňazí. Ako to súvisí s touto knižkou? Je to jeden z autorov, neurochirurg a neurolog, ktorý vysvetľuje, ako funguje náš mozog. Ak chceš byť lepší, ako je priemer, zaoberaj sa vecami, ktorými sa priemerní ľudia nezaoberajú. Priemerný občan tejto krajiny nerozmýšľa nad tým, ako funguje môj mozog. Rozmýšľa nad tým, Šeherezada to dokáže, nedokáže, dojde domov, nedojde domov. Úspešní ľudia rozmýšľajú inak ako menej úspešní. Konajú inak a preto majú iné výsledky. Čítajú iné knihy. Zaoberajú sa inými vecami. A to je perfektné, ty sa môžeš rozhodnúť, do ktorej skupiny sa zaradíš. Pred 100 rokmi, ak si sa narodil ako poddaný, zomrel si ako poddaný. Dnes máme tu fantastickú možnosť, že je jedno, v akej sociálnej vrstve si sa narodil. Ak sa rozhodneš niečo s tým spraviť, máš šancu. Otázka je, či tomu človek naozaj verí. Richard hovorí o nej, ako funguje náš mozog, ako ho trénovať, aby si ho mal lepší, lebo keď budeš stáť pred nejakým životným problémom a budeš vedieť, ako môžem pomôcť svojmu mozgu, aby on pomohol mne, budeš mať konkrétny návod. Na ceste za lepším životom všetky myšlienky pôjdu z tvojej hlavy. A to je podstatné pri čertovom kole. Celý náš život je vlastne o schopnosti nás vnímať svet určitým spôsobom. Teraz potrebujem 4 dobrovoľníkov. Nič sa vám nestane. Akurát znázorníme, ako funguje vlastne ľudský mozog. Veľmi názorne za vašej pomoci. Takže potreboval by som 4, ktorí sú ochotní mi pomôcť. A ja vám sľubujem, že sa vám nič nestane, ani sa vás dokonca nič nebudem pýtať. Nič sa vás nebudem pýtať. Nech sa páči, ďakujem pekne. Prvý odvážny mladý muž, poďte sem za mnou. Poprosím krstné meno. Tomáš, nech sa páči za mnou, ďakujem. Nech sa páči druhá dáma. Nech sa páči mladý muž, poďte. Krstné meno. Laco. Laco. Tomáš. Laco. A nech sa páči, poďte. Vaše krstné meno. Lenka. Tomáš, Laco, Lenka. A vaše krstné meno? Ako? Dominik. Dominik. Tomáš, Laco, Lenka, Dominik. Vítajte u nás. Dobre, dámy a páni, teraz vám chcem priniesť jeden príklad, ktorý ovplyvnil môj život najviac. Takže prvú vec som povedal, keď si odnesiete len jednu vec, nech je to zamakaj na angličtine. Druhú vec, ak to budú len 2 veci, toto je ona. Vysvetlí nám, akým spôsobom máme možnosť zmeniť svoje výsledky. Začneme tu u Tomáša. Neboj sa. Tomáš vykročí 1 krok dopredu. Tak. Tomáš bude znázorňovať to, čo ovplyvňuje naše výsledky finálne. Moja otázka na vás je, odkiaľ získavate v živote informácie?
Z akých zdrojov? Škola. Tomáš znázorňuje školu. Ďalej. Média. Tomáš znázorňuje média. Rodičia. Znázorňuje rodičov. Priatelia, knihy, internet. Z nášho okolia. Kolegovia. To sú všetko správne odpovede a Tomáš pre nás bude reprezentovať teraz všetky zdroje informácií, ktoré človek získava. A jedno, či žiješ v Bratislave, v Košiciach, v Nemecku, v USA, všade to funguje rovnako. Informácie vstupujú do našej hlavy a formujú Laca, ktorý prikročí sem. A Laco bude znázorňovať teda čo? Všetko, čo môžeme sa naučiť. Dobre, a kde sa to prejavuje, to, čo sme sa naučili? Ešte o krok dozadu. Áno, v hlave. Čo formujú informácie? Myslenie, výborne. Informácie, ktoré budeš príjmať, formujú tvoje myslenie. Malý príklad. Predstav si malé bábo, ktoré sa narodilo práve teraz v košickej nemocnici. V noci, keď všetci budú spať, tam vnikne zlodej z Ulambátaru. Vieš si predstaviť, kde je Ulambátar? Mongolsko. Z Ulambátaru príde borec a ukradne malého košického, nejaké meno? Dominika. Ukradne Dominika a odvezie ho do Ulambátaru, kde ho dá do priemernej mongolskej rodiny, kde bude vyrastať 20 rokov. Moja otázka je, bude Dominik ukradnutý z Košíc, odvezený do Ulambátaru, iný Dominik ako keby zostal na Slovensku? Určite áno. Bude mať ten istý genetický potenciál, ale vznikne z neho úplne iný človek, dokonca človek, ktorý bude veriť úplne iným veciam. Jeho myslenie bude úplne iné, pretože celý život bude dostávať iné informácie. Informácie formujú myslenie. Myslenie formuje výborne činnosti. Lenka znázorňuje činnosti. Informácie ovplyvňujú myslenie. Myslenie ovplyvňujú činnosti a činnosti ovplyvňujú výsledky. Dominik, sú výsledky. That's it. Tento jednoduchý vzorec mi pomohol v živote pochopiť, že keď chcem mať iné výsledky, čo musím spraviť? Musím niečo robiť, bola odpoveď. OK, musím niečo robiť inak, ako som robil dovtedy. Súhlas? Ale činnosť nasleduje až po myslení. Takže ak chcem zmeniť výsledky, musím začať myslieť inak. Ak chcem začať myslieť inak, musím získavať iný druh informácií. To znamená, čertovo kolo sa to volá pretože ak tu na vstupe na základnej škole ti učiteľka povedala, z teba nič nebude, túto informáciu prijal tvoj mozog a máš ju tam zafixovanú. Tvoje činnosti sú robené na základe nízkeho sebavedomia, lebo celé moje okolie mi hovorilo, že nič so mňa nebude. Takže konám ako človek, z ktorého nič aj tak nebude. Vo výsledku mám výsledky ako človek, z ktorého nič nie je, čo vo forme informácie sa mi vráca naspäť do mojej hlavy, aj tak som si to myslel. Ak chcem v živote dosahovať lepšie výsledky, ako je priemer, musím inak konať, ako je priemer, inak myslieť, ako je priemer a príjmať iné informácie, ako príjma priemer. Priemerný Európan strávi pred televízorom 4 hodiny denne a prečíta 1,0 knihy ročne. Tým nehovorím o 8 dieloch, či 12 Angelíky, Harry Potter. To všetko má naštudované. Hovorím o odbornej knihe, ktorá mu má pomôcť mať lepšie výsledky. Ďakujem vám veľmi pekne, dámy a páni, pomohli ste ostatným zrozumiteľnejšie a mne hlavne zrozumiteľnejšie vysvetliť čertovo kolo. A tento príklad považujem za kľúčový. Poďme do praxe. Si zamestnaný vo firme, na ktorej ti záleží. Nemáš dobré výsledky. To ťa trápi a trápi to tvojho šéfa. Povie ti, niečo s tým rob. Ty sa vrátiš o úroveň dozadu a povieš si, musím niečo zmeniť na svojej činnosti. V skutočnosti musíš ísť ešte o 2 kroky ďalej, zmeniť
spôsob, aký myslíš, zmeniť informácie, ktoré príjmaš. Alebo ich vylepšiť, alebo ich lepšie pochopiť. Táto rovnica sa nám neustále do kolečka točí. Ak v živote budeš vyhľadávať príklady toho, ako firmy krachujú a hľadaš v tom poučenie, aby neskrachovala tvoja, je to správne. Ak to hľadaš ale ako potvrdenie toho, prečo nepodnikať, tak radšej nepodnikaj. 80% firiem novo založených zanikne do 2 rokov. Do ďalších 3 rokov zanikne 80% z tých, ktoré nezanikli do 2 rokov. Takže do 5 rokov zanikne 90% novo založených firiem. Z 10 výrobkov, ktoré sú uvádzané na trh, 9 je neúspešných. Biznis je čím ďalej tvrdší, konkurenčnejší a preto je nutné, aby my sme boli lepší. My ľudia tvoríme biznis. Firma má svoje logo, má svoj názov, ale je tvorená ľuďmi. Čím lepší budeš ty, tým lepší biznis môžeš robiť, alebo tým lepšiu pozíciu môžeš mať vo firme. Preto môj tip pre vás, dámy a páni, dajte pozor na to, nad čím myslíte, lebo to ovplyvňuje to, ako konáte, vo výsledku to ovplyvňuje váš výsledok. Veľké ciele robia veľké životy. Keď očakávaš málo od života, nemôžeš dosiahnuť veľa. Jak hovoril Tomáš Baťa, keď očakávaš rast tvojho obchodu o 10%, nedosiahneš 20%. Ale opačne to fungovať môže. Ak očakávaš 20, je možné, že dosiahneš 10. Ľudia majú malé očakávania od života. Bojíme sa pýtať si viacej. Rozmýšľame v malom. Ale keď si bol malé dieťa, tak si mal veľké sny. Je tu niekto, kto chcel byť kozmonaut? Ja som chcel byť kozmonaut. Super. Je tu niekto, kto chcel byť potápač ako profesia? Aj tým som prešiel. Smetiar? Aj smetiar som chcel byť. Za sociku. Lebo za socializmu smetiari jazdili na veľkých autách. Bolo to cool. A občas dostali aj nejaký tringelt. Tvoje očakávania ovplyvnia tvoj život. Tvoje očakávania ovplyvnia, ako budeš podávať ruku. Tvoje očakávania ovplyvnia, ako sa budeš odbliekať. Tvoje očakávania ovplyvnia, ako budeš vyzerať. Tvoje očakávania ovplyvnia, ako sa budeš prezentovať. Tvoje očakávania ovplyvňa, s kým sa v živote stretneš. Tvoje očakávania sú podstatné. Čertovo kolo teda iba hovorí, že každému dá to, čo si každý želá. Henry Ford povedal krásnu vetu, ak si myslíš, že to dokážeš, máš pravdu. Ak si myslíš, že to nedokážeš, rovnako máš pravdu. A rozhoduješ sa ty. Život podnikania na Slovensku ma naučil, nech čokoľvek sa deje zvonku, vždy je to o tvojej reakcii, o tvojej schopnosti, o tvojej predstave, ako sa vysporiadaš s daným problémom. Tento človek to potvrdzuje na vedeckej báze. Ted Kapčuk je učiteľ, profesor na Harvarde a jeho špecializácia je placebo efekt. Vie z vás niekto, čo je to placebo efekt? Určite áno, väčšina z vás. Tento borec sa zaoberá aj čínskou medicínou, ale zaoberá sa špeciálne na Harvarde, na internete nájdete jeho výskumy, názory a tak ďalej, kde sa mne veľmi páči jeho myšlienka, že sila nášho myslenia môže ovplyvniť priebeh liečiaceho procesu v tele. Ako to súvisí s podnikaním? Takže to potvrdzuje čertovo kolo, že nie je jedno, nad čím rozmýšľaš. To, čo si myslíš, tým si. No keby to platilo 100%, tak každý 18-ročný chlap je žena. To, čo si myslíš, tým si. Takže výnimka potvrdzuje pravidlo. Tento borec za mnou svietiaci sa ale posledných 20 rokov svojho života zaoberá práve tým, akým spôsobom môžeme pomáhať pacientom tým, že im nedávame naozajstné lieky, ale ich pomáhame liečiť oveľa menej nebezpečnou a lacnejšou hlavne metodou pre nich, a to je formou placeba, to znamená náhradných kvázi liekov, ktoré fungujú na princípe toho, že človek uverí. Dokonca už dnes sú potvrdené výskumy, ktoré hovoria o tom, že sa ti polepší stav, aj napriek tomu, že vieš, že to je placebo. Sú to strašne zaujímavé veci a dostal som sa ku ním práve cez štúdium toho, akým spôsobom funguje ľudský mozog. Jan Amos Komenský je obľúbený na tejto pôde určite a mne sa veľmi páči táto jeho myšlienka. S pomocou kníh sa mnohí stávajú učenými i mimo školy. Bez kníh nebýva učený nikto ani v škole.
Čiže, ak sa vrátime k tomu, dobre, Peter, mám tu príklad informácie, myslenie, činnosti, výsledky. Verím tomu, že treba pracovať na svojom mozgu. Akým spôsobom teda? Čítanie kníh je ako benzín pre motor. Ak zoberieš, že priemerný dospelý číta jednu knihu, ak ty prečítaš 10 za rok, si 10-krát lepší v rámci štúdia a sebarozvoja ako priemerný človek tejto krajiny. Ľudia, ak sa ma pýtali, prečo práve si myslím, že som dosiahol úspech, moja odpoveď je, pretože som pracoval na sebe a na svojom myslení tvrdšie ako kdokoľvek iný. Deci, to je jednoduché. Ak dávaš priemerné nasadenie, nemôžeš mať nadpriemerný výsledok. Aj vy tu v škole sa rozdeľujete. Niekto je lepší, niekto je horší. 70% je tvrdá práca, 30% je talent. Ak budeš viac na sebe pracovať, máš šancu byť lepší. Prestan sa vyhovárať na svoje okolie, keby som žil v inom meste, keby som žil v inej krajine, keby som mal iných rodičov, keby. Blá, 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 blá. Buď chceš, alebo nechceš, ostatné sú keci. Máš slobodu rozhodovania. Máš možnosť na sebe robiť viac ako kdokoľvek iný. Perfektné je, že knihy sú už dnes dostupné. Nemáš peniaze? Chod do knižnice. Na internete dnes stiahneš zadarmo fantastické publikácie. Aha, sú v angličtine? Nauč sa anglicky. Ľudia sa stále len vyhovárajú. A systém ich v tom utvrdzuje. Chuďatka naše, štát sa o vás musí postarať a hurá, potom tam stojí niekto, ja sa o vás postaram, vážne ovečky. Zober svoj život do svojich rúk, vytvor si svoju budúcnosť. Čítaj knihy, ktoré ty chceš, vyštuduj školu, ktorú ty chceš, popri tejto škole, ktorú musíš kvôli titulu. Alebo chceš aj musíš. Je dobrá kombinácia. Tento starý ujo je veľmi známy, volá sa Albert Einstein a povedal krásnu vetu, informácie nie sú znalosti. Ako rozumieme tomuto a prečo to otváram v tomto momente? Čítať knihy nestačí. Poznám ľudí, ktorí sú veľmi inteligentní v akademickej rovine, ktorí dokážu rozprávať o čomkoľvek na svete, čo sa ich opýtate, ale pre reálny život sú nepoužiteľní. To znamená, majú vysoké IQ, ale nízke EQ. Emocionálna inteligencia, to znamená schopnosť vychádzať s druhými ľuďmi, schopnosť sa v živote presadiť, schopnosť vytvárať vzťahy s druhými ľuďmi je rovnako dôležitá, ak nie dôležitejšia ako IQ. Študovať knihy treba, nie čítať. Ak čítaš knihu, zober si pero alebo fixku alebo ceruzku, počiarkuj si ju. Hľadaj si silné myšlienky a ukladaj si ich do pamäte. Namáhaj tvoj mozog, tvoju pamäť. Albert Einstein povedal túto fantastickú vetu a ja vám ju približím na príklade. Je tu, myslím, že asi polovica žien, použijem príklad z kuchyne. Ak tvoja stará mama v šuflíku zabudla recept na jej najlepší koláč a ty ho dnes nájdeš, keď si ho čítaš, je to informácia. Znalosťou sa to stane vtedy, keď sa pokúsiš tento koláč upiecť. A keď zopakuješ tento proces 100-krát a 100-krát ho budeš chcieť piecť, tak budeš zdokonalovať svoju znalosť. Stretol som v živote veľa ľudí, ktorí len rozprávajú blá, blá, na všetko majú svoj názor, sú géniovia, vypisujú na internete, všetkému rozumejú. Ale v skutočnom živote im chýba znalosť. Znalosť, ako veci fungujú. Znalosť, akým spôsobom sa lepšie na trhu predať. Byť lepší v svojej práci. Byť lepší v svojej profesii. Dámy a páni, Einstein nám odkázal fantastickú myšlienku. Nie informácie v živote rozhodujú a ja vám poviem prečo. Dnes sú informácie dostupné ako nikdy v minulosti, ako nikdy v histórii ľudstva. Dnes ideš na počítač, otvoríš si internet, otvoríš si Google, zadaš heslo a vyhodí ti to analýzy. Vyhodí ti to toľko informácií, že dnes máme prebytok informácií. Cez informácie dnes nezískavaš konkurenčnú výhodu, ako to bolo kedysi. Jedine, ak si na jachte a vieš, že je 30,126 stupňa. Tedy máš šancu sa dostať k nejakej informácii, ktorá ti môže potenciálne zarobiť peniaze, ale to sú iba fámy. To znamená, že ty máš šancu, ak máš znalosti, ich na trhu speňažiť. Zatiaľ zrozumiteľné? Dáva zmysel? Informácie nie sú znalosti.
Nestačí čítať, musíš mať prax, musíš mať akciu. To, čo sa učíš v tejto škole, musíš niekde trénovať. Začni popri škole niekde robiť, pre niekoho robiť, s niekým robiť. Choď do praxe, nebuď len teoretik. Trénuj svoj mozog, trénuj svoju znalosť. Ksuar znamená konštantne sa učiť a rásť, kedy za posledných 20 rokov svojho života som sa musel neustále učiť, aby som dokázal ustáť svoj biznis. To je odpoveď na otázku, ako zvládnuť budúcu konkurenciu, ako zvládnuť stále robiť lepšie, udržať si svoj flek. Jedine tak, že sa stále učíte. Tomáša Baťu sa opýtali jednu zaujímavú a logickú otázku v jeho prípade, pretože to bol geniálny podnikateľ. Pán Baťa, ako ste vybudovali svoje firmy? A Baťa odpovedal, vybudoval som svojich ľudí a oni vybudovali môj závod. To znamená, ak v budúcnosti chceš mať lepšiu pozíciu v rámci práce alebo v rámci biznisu, musíš mať lepšie znalosti a musíš byť lepší. Musíš sa neustále učiť. A teraz počúvajte. V roku 2010 v Anglicku top 10 profesií ľudskej činnosti bolo takých, ktoré v roku 2004 neexistovali na svete. Som zrozumiteľný v tom? 2004 a 2010. Za 6 rokov sa tak zmenil trh práce, že top 10 profesí sa totálne zmenilo za 6 rokov. Na konferencii, na ktorej som bol pred pár mesiacmi, konferencii učiteľov, ktorá bola v Žiline, bola otvorená zaujímavá otázka. Čo máme vlastne učiť mladých ľudí pre budúci úspech? A môj názor bol, učte ich správnemu postoju. Všetko ostatné sa budú musieť naučiť aj tak. Stretnete v reštaurácii čašníka, ktorý má možno 3 hotelové školy, metaforicky, ale ak má nesprávny postoj, tak sa do tej reštaurácie nevrátite. Zažil niekto? Stretnete človeka, ktorý robí profesiu, ktorú nerobí srdcom. Správny postoj dnes je dôležitejší ako dnešná znalosť. Takto o 5 rokov bude trh potrebovať možno znalosti, ktoré dnes vôbec ani nepoznáme. Takže dôležitejší pre budúci tvoj úspech je tvoj postoj a nálada k tomu, aby si sa stále učil. Viem, že to nie je dobrá správa pre všetkých a viem, že to nemusí platiť paušálne pre všetkých. Ak budeš mať šťastie, budeš mať bohatého tatka alebo príbuzného a ten ti pomôže, OK, bude to tvoja cesta. Ale pre väčšinu ľudí znamená nutnosť sa vzdelávať to, čo budú pre budúci život potrebovať, aby mali istotu. Tento pán dostal za úlohu ako redaktor uznávaného časopisu Fortune, aby napísal o talente, aby napísal o úspechu. A začal študovať výskumy, ktoré boli robené s úspešnými ľuďmi v náväznosti na talent. Túto knihu zoženiete už dnes aj u nás v knihkupectve na Slovensku. Veľmi ju odporúčam, práve preto, že spochybňuje, alebo minimálne dáva znovu tento bod na stôl. Naozaj musí mať človek talent, aby mohol byť nadpriemerne dobrý? A táto kniha končí konštatovaním, finálne rozhodne to, čo mu uveríš ty. Ak budeš veriť, že je talent to, čo potrebuješ, aby si sa mal lepšie v živote a povieš si, ja ten talent nemám, tak si určil svoju budúcu cestu. Ak si ale povieš, napriek tomu, či mám alebo nemám talent, budem na sebe makať, určuješ svoju cestu. A uvádza to napríklad na príklade Tigera Woodsa, o ktorom sa hovorí, že je geniálny golfista s obrovským talentom. A zrazu sa dozvedáte, že Tiger Woods ešte ako malé dieťa, úplne bábätko, sedel v sedačke v garáži svojho otca a pozeral sa, ako ten odpaloval loptičky niekoľko hodín. A potom, keď mal 5 rokov, už hral pod dohľadom profesionálneho trénera na hrísku. A potom ako 19-ročný, keď bol najmladším hráčom americkej reprezentácie golfu, tak ľudia skonštatovali, ten mal ale talent. Pritom mal za sebou už 15 rokov tvrdého tréningu
a stal sa z neho špičkový golfista. Sú tam neuveriteľné príklady o ľuďoch existujúcich, ktorí skúmali túto problematiku. Veľmi vám to dávam do pozornosti, je to veľmi motivačné a práve myslím si aj na Slovensku, kde ľuďom chýba sebavedomie, to zdravé sebavedomie, je to výborný vedecký podklad na vyriešenie si v hlave svojho názoru na túto oblasť. Talent nerozhoduje. No a ideme do finále tejto časti a potom otvoríme diskusiu. Tento zachmurený ujo sa volá Mark Twain. Bol to veľmi, veľmi uznávaný spisovateľ. Málo kto vie, že takisto na tému úspechu filozofoval, písal články, prednášal a vyslovil aj túto fantastickú vetu. Kto nevie, kam ide, sa nemôže čudovať, že príde niekde úplne inde. Mark Twain. Predstavte si situáciu, že prídete na Košickú hlavnú stanicu, vlakovú, k tomu okienku, kde sa predávajú lístky a pani sa vás opýta, no dobrý deň, kam by ste chceli ísť? A vy poviete, viete čo, nechcem ísť do Bratislavy. No a povie, ďakujem, to je síce pekné, ale kam vám mám predať lístok? A vy poviete, viete čo, milá pani, dneska ani do Žiliny nejdem. No, dobre, ale teda kam chcete ísť? A vy poviete, neviem, ale však už mi predajte lístok. Väčšina ľudí v živote nevie, kam ide. Nemá jasnú predstavu, nemá v tom jasno a preto im nemôžu ani pomôcť druhí ľudia. Ak nevieš, kam ideš, nemôžeš sa čudovať, že tam neprídeš. Ale ľudia sú cieľovo orientované tvory, ľudské bytosti. Ak vieš, že ideš na dovolenku, vieš presné miesto, vieš presnú destináciu, vieš si všetko naplánovať. Z toho vyplýva, že ľahšie sa žije ľuďom, ktorí vedia, čo chcú. A ak teraz hľadaš, no dobre, Peter, ale ja neviem, fakt v tom nemám jasno. Pátraj, hľadaj, filozofuj, rozmýšľaj. Ale už dnes máš tú informáciu, že v okamihu, ako pocítiš, toto je to, čo by som chcel, pôjdeš rýchlejšie dopredu. Každý jeden úspešný človek, ktorého sa opýtate, ultraúspešný človek, čo bolo smerujúce v jeho živote, povie, mal som jasný cieľ, mal som silný sen, mal som silnú túžbu. Cítil som to. Prečítajte si o významných ľuďoch histórie. Každý opakuje to isté. Nenájdete tam nikoho, kto by odpovedal, ani som nevedel ako a zrazu som bol bohatý a úspešný. Jim Rohn je ďalší autor, ktorého vám dávam do pozornosti. Jeho publikácie sú iba v angličtine, cez Ameriku alebo internet teda zohnateľné. Na Slovensku doteraz nebolo vydané nič. Toto je jedna z jeho fantastických myšlienok. Nepraj si menej problémov, ale viac schopností. Má niekto z vás nejaký problém? Nie je za tým žiadny chyták. Vždy ľudia reagujú tak, no jasné, Peter, že máme problémy a čo? Každý máme problémy. Otázka je, ako sa na problémy pozeráš. A teda v tejto časti vám chcem dať tip, čo mi pomohlo zvládať život lepšie a ľahšie. Ako som sa naučil vnímať stres a stresové situácie. To vám môže pomôcť, keď vy sa stretnete s niečím podobným. Problémy vnímam ako tie, ktoré mi umožňujú, aby som rástol. Ak ťa niečo bolí, tak to rastie. Problémy sú v prospech teba. Ako povedal Nietzsche, čo ťa nezabije, to ťa posilní. A to je presne to isté. Každý veľký problém, ktorý dokážeš prekonať, v tebe zanecha stopu. Pozitívnu stopu. Pomôže ti. A ak najbližšie si predsa povieš, keď ráno sa zobudíš a pozrieš von, Ježiš, zase prší, to je dneska deň, tak si možno spomeň na tohto človeka. Jano Riapoš je chlap, s ktorým som sa zoznámil pred asi 2 rokmi a oslovil ma práve tým, že toto je jeho filozofia. Nie okolnosti, ale reakcie na okolnosti určujú tvoj život. Asi vo vašom veku cestoval do Bratislavy, rozbiehal biznis, bol mladý, mal pred sebou celý život a netušil, že dostane mikrospánok za volantom. Zaspal za volantom auta na chvíľu a tá chvíľa mu zmenila celý život. Dnes je Jano úspešný človek. Je predsedom paralympijského výboru, vyhral majstra sveta, vyhral olympiádu v stolnom tenise. A dohodli sme sa, že ho môžem používať ako príklad na inšpiráciu druhých ľudí. Takže ak sa ma ľudia pýtajú v rozhovoroch, OK, ako zvládate ťažké situácie, tak im odpovedám nasledovným spôsobom.
Vždy si dám otázku, čo by na to povedal Jano Riapoš. Ak ja mám riešiť, že v niektorej z mojich firiem mám nejaký problém, tak si to vždy dávam do pomeru k čomu? V porovnaní s čím? Takže to, čo budeš najbližšie riešiť v hlave, pomôž si pomocnou vetou, v porovnaní s čím to je problém. To, čo ja teraz riešim, v porovnaní s čím? Keby sme zozbierali všetky problémy tejto miestnosti a zavolali by sme pánovi Riapošovi, pán Riapoš, máme tu asi 300 problémov. Keď ich zoberiete na seba, budete chodiť. A my zoberieme na seba len jediný váš. Kto z vás by menil? Nikto. Problémy sú relatívne v živote. Kým nejde o život, nejde o nič. Kým nejde o zdravie, nejde o nič. Syn napísal včera písomku, no a čo? Že jestli sa včera s niekým rozišiel, no a čo? Príde ďalší. V porovnaní s čím je to problém? Ľudia zostávajú stále v hlavou v minulosti. Keby som si bola zobrala pištu Hufnagela. Tak si ho nezobrala, tak na to zabudni. Máš iného pištu Hufnagela. Že aj tak ženské hovoria, že všetci sme rovnakí. Zvládanie problémov, ak dokážeš robiť excelentne, máš možnosť mať fantastické zamestnanie alebo vynikajúci biznis. Lebo život je o zvládaní problémov. Čím väčšie problémy vieš zvládať, tým ťa trh lepšie ohodnotí. Dobre, zhrňme si, o čom sme si dnes povedali. Z tých množstiev, alebo z toho všetkého, čo som mohol dnes priniesť, snažil som sa vyťahnuť len to najsilnejšie, čo by vám mohlo pomôcť pri inšpirácii. Číslo 1, nauč sa perfektne anglicky. Či sa ti chce, alebo nechce. Či máš, nemáš za to rád, je mi to úplne jedno. Ak nevieš anglicky, robíš chybu. A urob to pre seba. Zväčši ti to možnosti. A nevyhováraj sa. Nečítaj knihy, študuj knihy. Nestačí jedna kniha ročne, to je priemerný občan Slovenska a priemerný občan Európy. Prečítaj aspoň 5. Daj si záväzok každý rok, že si naštuduješ nejaké 2-3 super knižky. A hľadaj si obory, ktoré bavia teba. Budeš si zakladať rodinu, OK, budeš čakať dieťa, naštuduj si. Aké sú najnovšie poznatky o tom, ako vychovávať dieťa, ako byť lepší rodič, ako byť lepší partner, budeš v biznise, ako lepšie podnikať, ako lepšie viesť svojich ľudí. Študuj v sektore, ktorý si vyberieš. Buď lepší, ako je priemer. Hľadaj svoj cieľ. V okamihu, ako budeš vedieť na vlakovej stanici povedať, kam ideš, vieš, koľko ťa to bude stáť, vieš, čo k tomu potrebuješ, vieš, ako to dlho bude trvať, vieš vyhodnotiť, koho máš šancu stretnúť, zrazu tie neznáme budú známe. Ľudia, ktorí majú pred sebou jasné ciele, dokážu viac, ako je priemer. Mysli optimisticky. Viem, že to nie je vždy jednoduché, ale keď žiadny iný argument by si nezobral, zober aspoň ten lekársky. Optimisti žijú dlhšie, majú menší stres, v priemere sa dožívajú o 7 rokov viacej. Zaujímavé. Než si povieš, na čo? 7 rokov. Ale keď budeš mať jedného dňa rodinu, budeš mať vnúčata a budeš šťastný, budeš chcieť žiť čo najdlhšie, aby si videl, ako ti rastú pred očami. Optimisti ľahšie zvládajú problémy. Vždy sa dá pozrieť na problém z dvoch strán. Snaž sa vidieť tú lepšiu. Zbieraj 10 000 hodín. Malcolm Gladwell vo svojej knihe Výnimočný píše o výskumoch, ktoré boli robené s virtuózmi, s ľuďmi, ktorí dosiahli excelentné výsledky v celosvetovom meradle. Napríklad umelci, ako muzikanti, športovci, významní vedci. A je zaujímavé, že nech skúmali ktorúkoľvek skupinu, vynáralo sa magické číslo 10 000. 10 000 hodín tréningu potrebuje náš mozog, aby si zvládol znalosť excelentne na celosvetovej úrovni. Takže možno na Slovensku stačí menej hodín, lebo je nás tu 5 miliónov, ale ja hovorím o tom, ako sa stať lepší v porovnaní s najlepšími na svete. Čím väčšie ciele si dokážeš dať, tým ďalej sa v živote môžeš dostať. Zbieraj svojich 10 000 hodín. No a to je môj posledný slajd, ktorý som pre vás pripravil, kde je karikatúra mňa ako čmeliaka.
A poviem vám aj prečo. Ešte pred 50 rokmi múdri ľudia, vedci na svete sa zhodovali v názore, že je nevysvetliteľné, ako je možné, že čmeliak lieta, keď zoberú do pomeru objem a hmotnosť jeho tela a plochu jeho krídel a frekvenciu, s akou dokáže hýbať krídlami. A to bola paradigma, bol to názor, ktorému verili všetci vedci. A preto sa z neho v motivačnej literatúre odvodil príklad. Našťastie čmeliak o tom nevedel, že nemá možnosť lietať a preto lietal. Veľakrát v živote stretneš ľudí, ktorí ti budú hovoriť, prečo podľa nich má tvoj život vyzerať nejako. Môj názor je ten, že každý život je jedinečný a každý človek je jedinečný. A že máš hľadať svoju cestu. Že sa máš inšpirovať, máš čítať, máš sa rozvíjať, lebo je to fantastické, že to môžeš robiť. A máš si nájsť svoju cestu. Byť čmeliakom, akým ty chceš. Dnes už vedci vedia vysvetliť, prečo čmeliak lieta napriek svojim krídlam, pretože lieta svojím špecifickým spôsobom a doslova valcuje, preráža vzduch. A tak to robia aj ľudia, ktorí sú úspešní. Doslova musia často prerážať akúkoľvek nepriazeň, či už od trhu, od zamestnancov, od legislatívy, od politikov. A to je to, čo charakterizuje úspešných ľudí. Dokážu byť na seba tvrdší na ceste za úspechom. Držím vám palce, aby ste našli svoju cestu, svoj cieľ a aby ste sa mali v živote dobre. Ďakujem.